Vítajte v Múdrosráčovi. Show, ktorá odpovedá na to najdôležitejšie, na čo sa vy nepýtate. Dnešná téma? Ideálni muži. Ja som muž. Zistil som to, keď som včera stál nahý pred zrkadlom. Mám chlpatú hruď, postavu lovca mamutov a nevyriešené traumy z detstva. Čo všetko to však znamená? Mužnosť. Je možné hrať na violu? Vešať prádlo? Je možné plakať pri E.T. mimozemšťanovi? Ja proste nemôžem, on keď volá domov na konci, ja si uvedomím, aké mám krátke prsty a nedočiahnem na skutočné priateľstvo. Pardon. Mužnosť alebo maskulinita je súbor vlastností, ktoré sa mužom pripisujú, ale muži sa s nimi nerodia. Chlapci po narodení nedržia permanentku do fitka, ani nemajú genetickú predispozíciu jazdiť na SUVčku. Mužnosť nie je vrodená. Čo znamená, že pre deti fanúšikov Slovana Bratislava stále existuje nádej. To znamená, že to je sociálny konštrukt. Produkt prostredia. Existuje správanie, vzhľad a stereotypy, ktoré sú prezentované ako mužské. Stačí si pozrieť reklamu na dezodorant. Aby sme si vo veciach spravili jasno, opýtali sme sa pár ľudí, ako podľa nich taký ideálny muž vyzerá. Taký skvelý, pekný, že gentleman. To znie super, ale ak máš tlačiť 100 kg na bench presse, na gentlemanstvo ako si nemáš čas. Krása je tiež sociálny konštrukt. Ideály krásy môžete prijať alebo si ísť svojou cestou. Ale nie každý muž môže ísť na billboardy alebo byť Instagramový idol. Športovo nadaný, takže nejaké vysekané telo možno, ale nie prehnane zase, tak akože pekne a možno vyšší ku mne a to taký, no. Pozor na to, nie moc. Proteíny sú OK, ale nepreháňajte to s anabolickými steroidami. To stačí tak raz do týždňa. Ideál krásy je nebezpečný, pretože ho skoro nikto nedosiahne. Mladý chalan si môže myslieť, že ak nemá tehličky, je menej cenný. Ale viete, kto je napríklad super a nemá tehličky? Meky Žbírka. Škoda, že nevyzerá lepšie. Aký úspešný mohol byť, keby tých 22 dní strávil vo fitku. Ruky už nad hlavu dvíham. Zbalím to radšej hneď sám. Zbalím to sám. Poď ešte, poď! Meky je super. Mám pre vás prvú múdrosráčskú radu o mužnosti. Nepočúvaj chlapov z reklám. Počúvaj svojho vnútorného Mira Žbírku. Vzhľad však nie je všetko. Aké vlastnosti by mal ideálny muž mať? Ten, ktorý ma vie rozosmiať, ktorý vie ľúbiť a ktorý vyhovuje žene alebo mužovi. Mm-hmm. Takže je to individuálne. Individuálne, určite. Emócie a muži sú trochu tabu. Rozcítenému chalánovi povie jeho otec, buď chlap. A pritom je to naozaj individuálne. Akurát povel, buď sám sebou, neznie tak razantne. Podľa mňa by nemal byť asi zahladený príliš do seba a mal by byť taký vnímavý na okolie. Určite asi rozhodný a neviem, veľa vecí ma napadá, ale takto by som to zhrnula. Vnímavosť a rozhodnosť sú skôr univerzálne vlastnosti, ale hodia sa, najmä ak uskakujete električke. Alebo práve tým šoférom, čo sú príliš zahľadení do seba. Že proste taký nie je drzý, nie je taký, neviem, náročný, nie je taký, nie je arogantný, no. Žiadna drzosť, arogancia ani prílišné prejavy ega. Ideálny muž je nedostižný a mužské ego je preto krehké. Také krehké, že stačí jedno, nemáš pravdu, vznikne trauma a potom si musíš kúpiť bavoráka. Ten, čo nehubuje. Toľko požiadaviek na ideálneho muža. Začínam si myslieť, že s týmto ideálnym mužom by som ani náhodou nechcel ísť na pivo. Milý, úprimný a možno by asi mal byť taký ten správny. Videli ste tých ľudí tam vonku? Ak k ním mám byť milý, ako môžem byť úprimný? Správny chlap je tesná škatulka. Pretože tým pádom musí existovať aj nesprávny chlap. A dve kategórie sú na toľko rôznych ľudí dosť málo. Môže správny chlap, ja neviem, mať 11 detí s 10 ženami a okopírovať diplomovú prácu? Ideálny muž mi proste musí byť morálny, dobrý človek. A je to jedno, či je to muž alebo žena, podľa mňa. Aha, tak diplomku si asi musím napísať sám.
Morálka je tiež individuálna vec, ale byť morálny naozaj stojí nad tým byť mužný. Mužnosť je vlastne ako zemiakový šalát. Nemusí ti chutiť, ale ako máš rád, rob si ho podľa seba. Preto mám ďalšiu radu. Nemáme ideálny recept na mužnosť, lebo muži sú rôzni. Či už majú vajcia natvrdo, alebo nie. Vajcia natvrdo do zemiakového šalátu fakt nepatria. A keď už sme pri vajciach natvrdo, opýtali sme sa respondentov, čo im napadne, keď sa povie alfa samec. Wow. Kučeravé dlhé vlasy. Taký frajer, taký ten nagelovaný. Aha. Silný. Obdiv, alebo tak niečo. Ja by som to dal do úvodzoviek, že ideálny muž. Kokot. Sila, obdiv, frajer. To všetko súvisí s dokazovaním si niečoho. Alfa samec je v podstate muž na testosterónový pohon. Prijíma obraz spoločensky budovanej maskulinity. A točí sa v kruhu tak dlho, až si myslí, že ho už dostihol. No, to si väčšinou predstavím takého frajera, ktorý si myslí, že môže zbaliť každú holku a proste... Není to ani moc o výzore, ale je to skôr o tom správaní, že naozaj bude slušný, bude gentleman, bude sa pekne správať k tej žene a možno tým výzorom, že bude, napríklad mne sa páčia chlapi v oblekoch, takže oblek, upravený, aj tvár, aj vlasy. Dôležité poznámky. Alfa samec balí ženy. Je to ten najsilnejší lev z dokumentárnych filmov, čo sa prvý pári. Akurát, že nežijeme v dokumentárnom filme a ženy môžu toho alfa samca odmietnúť. Ako si to tie feministky môžu dovoliť? Ozaj, ľudia, dá sa podľa vás alfa samcom vôbec stať? Nie, s tým sa narodí. Pokiaľ to nie je zakorenené, tak asi nebude nikdy. Človek sa alfa samcom nestane, človek už ním je. Takže sa rodí alfa samcom. Rodí sa alfa samcom. Vrodený alfa samec. To znie ako diagnóza. Nie, naozaj to nie je osud, ak je niekto taký alfasamec, že šikanuje spolužiakov alebo chytá maskérky v telke za zadok. Alfasamec cíti za svojím. Môže sa, narodí sa tak, alebo sa tak stane počas života? Tak určite sa môže stať aj počas života. Asi skôr potrebuje toto. Potrebuje sa narodiť s nejakými predispozíciami? Môže byť, nemusí byť. A myslíš, tak, že sa takým rodí, alebo sa tým môže stať? Fú, že stať. Má... Stať. Musí to nadobudnúť počas svojho života. To skôr. Alfa samec príjme kultúru za svoju, zvádza súboj s ostatnými a vďaka tomu si vymedzuje teritorium. A nie je tragikomickejší pohľad, ako keď sa jeden samec vyvyšuje nad ostatných v handlovej. Sociálny život nie je súťaž. Sociológ Pierre Bourdieu ho popísal nie ako boj, ale skôr ako snahu odlíšiť sa od ostatných. Kto nechce byť jednookým kráľom handlovej, mám tip. Vedci dokázali, že ak niekoho porazíš, penis ti nenarastie. Mať stránku svojej osobnosti, ktorá nezapadá do typického obrazu mužnosti, vám neuškodí. Napríklad toto je Sir Butt Cheeks. A ja sa nehambím, že mám vnútorné dieťa. Maskulinita je konštrukt však. Čo dodať na záver? Mužnosť je spôsob správania, nie vlastnosť. Recept na to, ako byť mužný, neexistuje a všetci, čo ho majú, sa vás snažia odrbať. Sir Butt Cheeks vám preto ponúka rady o tom, ako sa vyhnúť stereotypom o mužnosti. Počúvaj svojho vnútorného Miraž Birku. Neexistuje jeden recept na mužnosť, lebo muži sú rôzni. Ak aj niekoho porazíš, penis ti nenarastie. Jednoducho povedané, muži sú rôzni a nepotrebujú medzi sebou súťažiť. Sir Butt Cheeks, snáď ste z toho múdrejší. To je na dnes všetko. Dovidenia.